Kokot, chlapci, sme na tej streche. Pozerajte tam. Čo tam je? Úplne tam babika. Úplne hnusná babika, ty kokot. Fuj. Fuj. Mé z toho. No a ešte, tam by som chcel ísť. Tam by som chcel ísť ešte. Tam, predstav si, že by tá babika proste tak sa zdeformovala. Tak narastla. Fuj. A to pribehla. Fuj, ty kokot. Kedy? Strecha prepadla. To by... Nie, hádže, bude zase hluk, zase tu nabehnú kokoti. Prečo by mali? Nie! Nabehli, kedy po vás? Hej, no cigani. Skúsi to normálne jak americkú loptu. Nie, nehač, prosím. Bude hluk. Pozeraj. A tu skúsi, tí psi tu sú. Ale počúvaj, ale nabehli po vás kedy, tak do. Toho samú. To nebude počuť, ale to nebude počuť, lebo tam iba to dole je. Ideme na climbing, tam náš klasický. Ale počúvajte, nabehol. Toto je náš 20. urbex s Jarom. Borisov 4. Je taká kvapka spala. Nevadí, to nie je to voda, bo pršalo. No, ale... Že či tá voda nemá bež. Nie, nie. No, jak je na tej špinavej, masnej, pocičo... Dobre, tak. to čo je, a netvár, hej. A tak mač. OK, speedrun. Počíš ako boj. Ideme, teď konfetu. Počkaj, ešte ja otvorím. 20. urbex, to sa musí oslaviť, chápeš, hej. No. Boris môže tvár, a ty nie, to neviem. Môžem? No. Daj. Egro, tu máš, čakaj, tu tam dole. Dobre, no to je tu, chlapci. Vezme konfety, to sú náš 20. urbex. Ty kokot. Pružine na ruke, kokot. Pozerajte teraz, pozeraj, hej, pozeraj. Pozeraj, hej, chlapci, pokúkaj. Čo bolo to také? Sa pružinu hodí. Pružiny, no super. Jaro, spať bož. Spať bož, došliš tož. Dobre, idem na storku, čakajte. Chlapci, teraz neuveríte, čo sa stalo. Tam máme typci, sme museli zlezť dole z tej onej. Tu vôbec ideme. Sme boli tam hore. Tam hore sme boli. Jaro. Potom museli zlezť dole, potom takí typci prišli. A ideme teraz na náš El Clasico climbing. Nie, Jaro. Čo? Skade? Sa stratil úplne tu na tej džungli. Je tu balkánsky sír. Fuj, ty kokot. Jebe si! A čo? Ok, Boris. Ok. Fujte. To... Kámo, tu tak by... Tu by vali cigani inak, aby horeli. Pušnúť? Teraz to bude mokré, teraz to bude ľahko dole. Ide. Čo ide, to fogy stavujú? To tu nasýkol. To také, že normálne, že nemá... Ťažko ide. Nie na mňa. Podaj to natáčaj, Boris, cez môj telefón. Nie, to ja tiež natáčam. Do rúk daj. Musíš. Ja to odkopím. Aj to ona vymážem. Hej. Čo, kde ten stojí? Vidím ho. Bor mi papa. Aj, tu je.
Boris má dosť. Čiže jak tu narastla tráva odtedy? Jak tu narastla tráva odtedy? Na stožiar vyliesť. Climbing. Náš najväčší. Takže sme hore. Tu je Jaro, tu je Boris, neviem či ho vidíte. Tam zahnutý. Vidím to celé, všetko to vidíme. Teraz smer reštika. Chips. Poď křík. Zabavit tak dek. Poď tu uspíš. Tu je mŕtvý človek. Kámo, poď sem. Já jsem mrtvý člověk, aby si se to říkal. Že hovorí, že tam je mrtvý člověk. Já se sám neskášeš. Sa zľakol aspoň. Sa zľakol aspoň takto. Já jsem si... Ideme tancovať tu na tak na pódiu. A ty budeš so mnou lekári stať. A Borisovci nám budú vyprávať. A my budeme. Technická. Čo tu je? Nie, ticho. Durex? Technická miestnosť. Tu celá vecka. Jano. Čo je? Mejdan. Dík šariš 10 €. Nie, šariš 10. Fuj, tam je osratý celý hajzel, fakt. Fakt? Hranolky s kečupom alebo z... Hranolky. Iba hranolky čisté alebo s kečupom? OK. Počkaj, však to bude ešte... Bude euro 5. Voda ti spadla, Johnny. To nebo... Tu sú také lieky. A treba zaplatiť, chlapci, a toto tu má. Treba zaplatiť. Kápo. Nerobme hluk, hej. Nerobte hluk, chlapci. A ty tu môžeš. Ja už nič nerobím. Ja už nič nerobím. Už pre... Tu je ďalšia miestnosť. Technická miestnosť. Tam je posteľ. Posteľ? Do piči, chlapci, tak to býva tu. Kam tu sú aj topánky a všetko. Poďte sem. Počkaj, zapnem Ja baterku. sa tam bojím ísť sám. Poďte so mnou. No. Kúkaj. To je prevádza, to je sklad. Sklad. Treskal. Píšem som sa poslal, že to je myš. A čo? Ale kto zatreskal? Chladnička. To nebude myš. A bol to 5 rokov. Fuj. Teraz je by tam mŕtvola bola. Fúha. To je ešte ako ten jeden syn, čo bol Ghost. Čipsy? Chips necháme. Možno taký cigen si pochutí. Kutujeme? Hm? Ideme vonku. Kuchyňa. Jeme Čakaj. si tak pisu. Na kuchyňu, čakaj. To je kuchyňa. Tu ešte kable. Čo to je? Trubky. Neviem, hej. Aha. Farba. To sa to nechýlo. Dačo povie. Spinače. Farba, otvoril. Mám voda tam. Ideme vonku. Nie, to je nechápci už. Je to nechápnuté celé aj tak. Vyrobované. Rozobraté. Ozvem sa vám v našej novej pizzerke. Po pizze sme tu naspäť, joj.
Už to nikto ani inak. Iba ja a Boris, však alebo vidím. Ja, Boris a Jaro. Ja a Boris a Jaro, no. Ešte. Ale to čo? Nie. Kurva. Podpisenka. Do piče. To najebal. O. Zmita jedna. Ideme tam do tej budovy. Neviem tu. Co to nič nie je, to je zatvorené. Toto, Pošlíme klipy potom. no, tu sa dá ísť, Luka, počkej cez okno. Kadiaľ? Okno. Hej. A jak sa dostaneme boli? To už potom problém. Jaro. Zas ťažko. Tam sú veci. Čakaj. A kamera ide. Choď tak odnáš také veci. Jo. Dobre, ideme tam, nie? Nie. Nie, samozrejme ideme. Kam? Tam. O to ja tak zacenzurujem. To je kokot. Poďme. Boris, stráca. Erka, prestaň, ale famovať. Ja? Prečo? Prestaň, ale famovať, to je už tak veľa. Čoho? Auri. Toho kokota? Nie, že by sme išli vonku na jednu stôl, ty poďme. No, prosím, my sme iní ľudia. Ľudia chodia sa vonku prejsť a my chodíme na magnezítku a nájdem mikrovlnku, kokot. To bolo buď školské, alebo Mikrovlnka. mikrovlnka. Jo. Chodíme do toho kameň. Tak by toto na chvíľku zase podeš kameru? No to mi daj. Netočí tvár. Ty máš ako dobrú kameru? What the fuck? Netočí tvár. Nenatáča tvar? Netočí tvár. Nie, iba nožky som ti Veľa natočil. cenzurovania bude. Čo? Veľa vymazávania. Počkaj. Ako video nevymažem, ale musím potom... Tak natáčam, aby ti mi bolo tvár. Teraz bude sling. Ty kokot. Super. No. A sme tu zas. Ale sme tu bez Borisa. Uj, no tak, no, takže. Boris odišiel. Pošli domov. Teraz sme tu už len my. My dva, zostáva. Jak vždycky odstávame tu len my dvaja a ideme ako tamtomu autu, keď ho vidíte. Takže hop. No, to nič nespravilo, to je smutné. Bude ako taxi, že to má bude. Ježiši, to ten John Paul Gaultier nesmrteľný. Čo je toto? Dobre. Na strechu nejdeme, kúkaj. Kde? Tam hore. Sú tam kamery a funkčné tentokrát. Nie kamera na tej budove. Sú tam kamery. Ale iba tam. Na tej hore nekam strihnem. Dobre. Aj toto. Bo mi akým dojde domov za hodinu. To ma ho že zjebe. Nič. Vyzerá rozbito. No. A ten pozorok okolo toho nie vyzerá rozbito. Možno okolo toho vyzerá normálne. Môj telefon. Jo. Jaro. Kúkni sa. Nie,